Dneska to bude taký ožrad let's play. Dneska chatujeme. Sme išli trošku si... Nebol! Tak sme na chate. Spolužiak dobrý. A ideme trochu... jak sa to povie? Po slovensky. Čo? Hovor, jak sa to povie? Čo? Piť ideme, ne? Slobať! On ešte nemôže, ináč to je čupakabra, lebo on všetkých vozí, nemôže. Fotky odtiaľto sa nikde nedostanú, to Máme tuto čosi na papanie. Kubaška. Povedz to, keď išlo ten. Kde mám ešte ukázať našu ladničku. Mám napiť! Odhoď preč! Dám to slabšie. Čo nabiť sa stane, vece svoje mlade, ako čistý pramen tiež. Ťa ešte trápi. Tu je tma trošku, ale tu máme našu ladničku. Domáce pálené, vodka, hruška, vodka, domáce, chalec, pivka, Rozmyslíš tú hudbu, ty kokot! Sú agresívni. Všetci. Čo si agresívny? Ježi do piče! To bol veľký, ak by ste nevedeli. Pozrite, akú štýlovú obuv. Droxy. No nič. Ozvem sa potom, keď budeme mať trochu drinken. A večer... Ešte musel pozdraviť jebnutý. A večer, keď už budeme KO, tak čaute zatiaľ.